Vítaj v podcaste InMe. Verím, že si tu nájdeš presne to, čo pre seba potrebuješ. Lebo to je to jediné, o čo tu beží. Ja neviem presne, kam to povedie. Ja viem, že to povedie k obrovskej prosperite, ale neviem kam krátkodobo. Absolútne sa nebudem ajíčky. Vždy, keď sa o niečo pokúšaš, že vysť z priemeru, tak budeš odsudzovaný. Každý jeden úspešný človek je in the spotlight a vždy bude mať veľa hejtov. Vždy. To je veľmi zradné, keď akože sa postavíš sám do cesty, lebo vlastne z princípu nevidíš, čo ťa blokuje, keď si to sám ty. Hej. Ahoj Jaro. Ahoj Tinka. Vítaj. Ďakujem. Vítaj. Ja mám takú česť, že sa s tebou rozprávať takto na mikrofón druhýkrát, ale vlastne tá prvá verzia vôbec nebola zlá. Dokonca ja som to počúvala ešte raz a bola, že perfektná. Tak ja dúfam, že sa nám podarí naladiť minimálne rovnako dobrú atmosféru. Ale tento raz je to s obrazom. Keďže sme si tu teraz pred nahrávaním povedali, že je dôležité mať dobré svetlo a pekných ľudí, tak sme na obraz. Áno. A teda tak to bude všetko, to je všetko chválenkárstvo, všetko, ktoré sa udeje v dnešnom podcaste, už nič viac tam nebude. Povedz mi, že ako sa máš a čím ty teraz žiješ? Ešte mám sa fajn, mám sa super vlastne. S tým, že žijem si trošku niečím iným, než keď sme sa naposledy bavili. Hej. Že teraz som akože vo plne produkčnom móde, hej. Že búcham proste výstupy a dosť riešim AIčku teraz, že extrémne. Hej. Že kodím s ňou, robím s ňou tooly, robím videá do mojej komunity, jak používať AIčku lepšie, pretože tie nové modely, čo teraz vyšli, extrémne akože menia hru. Sú o mnoho lepšie, než čo boli predtým. Sú veľmi potentné na mnohé veci. A naozaj, že sprístupňujú skilly, ktoré predtým neboli dostupné bežne pre ľudí, nám všetkým. Hej. Je to demokratizácia kodenia napríklad. Ja som si včera nakodil proste aplikáciu Lead Magnet, brutálny. Akože normálne na GitHub som to zavisil, že nechápem z toho. A vo všetkom celé mi to pomohol proste urobiť, akože ten tool, vieš. No ale samozrejme, že riešim stále aj, prečo sa mám dobré aj, že tu mindfulness a takú tú duchoprítomnosť. Hej, že to je základ toho podľa mňa, aj prečo sa mi teraz darí, prečo sa proste dobre cítim, prečo mám fajn vibe, dobrý vibe, lebo som proste našiel v sebe nejaké oporné body cez prítomnosť. Takže, ale teraz vlastne som fakt, že vo veľmi produkčnom móde, pretože vidím šancu, cítim šancu a rastie mi biznis, fičíme. Super. Všetko, čo si povedal, si teraz tak rozdrobíme, lebo ma zaujíma každá tá jedna časť. Keď zostanem pri tej umelej inteligencii, tak povedz mi, že ako sa s tým ty cítiš teraz, tak akože hovoríš, že využívaš to, možno ťa to fascinuje, to tak znie z tej energie, ktorú dávaš von, ale že čo to vlastne pre teba je za doba toto? Že čo to je? Ako ty sa na to pozeráš? Že ja sa pozerám na to, že je to neuveriteľná zmena. Je to naozaj, že bez preháňania, akože hovorí sa to už dlhšie, ale teraz to už začína ako fakt akcelerovať. Hej, že najnovší OpenAI model už nakodil prechádzajúci OpenAI model. Hej? Že AIčko začne vytvárať AIčku. A toto už je že cyklus, ktorý bude že zrýchlovať. Hej? A vlastne jak som aj hovoril, že tá potentnosť tých modelov narastá. Proste to znamená, že to bude mať radikálny dopad. A už to dneska tu je, len ešte veľa firiem si to neuvedomuje. Ešte veľa ľudí stále žije v tom, že tom, čo to bolo pred rokom, povedzme. Že halucinuje to a nevie to hento, nevie to tamto. Ale dneska už začne vedieť veci, ktoré to nevedelo pred rokom robiť. Ja som skúšal kodiť aj v júni, akože už sa to dalo vtedy, ale bola tam technologická bariéra, ktorou som povedal, že nejdem zatiaľ do toho. Hej? Ale dneska už to mení. Už je to o mnoho jednoduchšie. Že strašne rýchlo sa to akože pohlo dopredu. Zrazu je pár mesiacov neskôr od môjho prvého takého deep dive do AIčky a zrazu tie veci sú priechodné a viem to urobiť. Hej? Že ja som normálne za 3-4 hodiny postavil proste podstránku na mojom webe, ktorá proste je nejaká logika, nejaký text, nejaký akože, že veľký kontext, nejaký test je to, hej, je to kvíz, ktorý ti oskoruje firmu. Hej. A má to v sebe celý môj know-how, na konci to vygeneruje akože report, že čo tá firma
tvoja potrebuje teraz, hej. Je to proste dobre vyladené, dáva to rády vyslovene, jak by som ja dával, hej. A to som robil za 3,5 hodiny, hej. Bez absolútne žiadneho, teraz skoro žiadneho koderského knowledgeu. Hej, a že to je malý príklad. A teraz, že o, ja neviem, používam ju na mnoho iných vecí, hej, že rôzne workflowy, proste ja robím rôzne custom GPT pre mojich ľudí v komunite, aby si vedeli vygenerovať, ja neviem, lead magnet, landing page, sales page, offer, proste, že a naozaj, že to vie, že brutálne zrýchliť ľudí aj v témach, ktoré vlastne absolútne nepoznajú, vieš. Takže, ja neviem, alebo som vytvoril, vysvetlím, že prečo to všetko hovorím, že vytvoril som za 3 hodiny ďalší tool, ktorý proste generuje grafiky do reklam na Facebooku, ktoré vyzerajú úplne, že dobre, hej. Ja, čo neviem o reklamách skoro nič, hej. A proste moji klienti to používajú a dávajú to do reklam, hej. A teraz, že to brutálne zasiahne grafikov, hej. To brutálne zasiahne akože kóderov, to zasiahne účtovníkov. Ja som schopný dneska akože z účtovných dát, z účtovného denníku urobiť analýzu, ako predtým museli robiť proste finanční analytici. Hej. Keď spravím dobrý prompt, ja viem urobiť akože že brutálnu finančnú analýzu za 15 minút nad svojimi dátami, ktoré všetci máme k dispozícii. Čo predtým nám boli, že to boli nepredstaviteľné veci. Že takéto niečo by si bez človeka, ktorý stojí, ja neviem, 4 000 alebo 3 000 eur mesačne a zabije tým, ja neviem, 3-4 dní, ti zrazu AIčka spraví fakt, že za 10 minút. Takže ja neviem presne, kam to povedie. Ja viem, že to povedie k obrovskej prosperite, ale neviem, kam krátkodobo, lebo ten trh začne sa triasť, čo skoro podľa mňa. A veľmi. To je taká, vieš, otázka, že častokrát, keď počúvam nejaké zahraničné podcasty o AI, tak vždy tam padne tá otázka, že či má z toho ten človek strach, hej? A sú také dva tábory, že sú ľudia, ktorí hovoria, že sa nie je čoho báť, že stále to môžeme my nejako kontrolovať a hovoriť si, že čo príjmame do toho svojho života, ako to používame, na čo to používame. A potom je tá druhá skupina, ako nechcem to úplne teraz, že černo-bielo, ale tak pre zjednodušenie, ktorá má z toho tú obavu, že je to rýchlejšie, ako my vôbec sme schopní to vnímať a že sme potom v takej špirále, že vlastne ja neviem, na čo všetko to môžem použiť a chcem to použiť na všetko a dostane ma to proste do takého toho, že mám až takú paralýzu z toho, že čo všetko vlastne sa na mňa valí, že ty by si sa, ani neviem, či zaradil do jednej z tých skupín, ale že keby si dostala otázku, či sa toho obávaš. Mám úplne super, že som rád, že sa na toto pýtaš. Takže v prvom rade plná AI doba je pre tých, ktorí rozumejú veciam. Hej? Ktorí dokážu rozmýšľať procesne, čo nedokáže úplne každý, to je škoda. A ktorí dokážu si spýtať správne veci. Hej? Takže porozumenie je plný kľúč. Rozumieť princípom. A potom s tým akože vieš robiť a produkovať produktívne výstupy. Hej? Čiže, lebo áno, keď neviem, čo chcem a mám AI FOMO, takže ja mám občas AI FOMO a musím ho rozdychovať pri tom rozebať. Ale proste keď riešim nejaký konkrétny problém v mojom biznise, tak ho viem rýchlejšie vyriešiť vďaka proste AIčka, treba si akože to takto robiť, hej? Že niečo konkrétne, konkrétny problém a ten si vyriešiť. Hej? A ideálne procesne, aby to bolo niečo ucelené, že niekde si potom uložíš kontexty, urobíš si ten workflow, spíšeš si ten proces. Ja napríklad mám procesy, že keď mám Q&As, tak proste prepis, má asistentka 2 prompty, ona mi z toho vyťahne príbehy, čo som tam hovoril, vyťahne mi otázky, ktoré sa nám pýtali ľudia a mám zrazu na content creation aj na kontext, že čo moji klienti riešia, vieš, že kopec pod kontextu. Vieš, že takéto, či sa v tejto dobe dá mať málo obsahu. Vieš, že to je niečo, na čo ja sa teraz tak pozerám, že podľa mňa obsah nie je problém. Ale je problém obsah unikátny, ktorý hovorí, že že ja som niečo urobil, hej, a to je, že ako som to urobil. Vieš, že niekedy sa hovorilo, že know-how je všetko, vieš, ale dnes je to ešte, že o level vyššie, lebo už to know-how je tak široké plošne, že otázka je, že čo s ním ty vieš urobiť. Áno, presne tak. No. A teraz je ten moment od idei k realizácii strašne krátky. Taká AIčke. Povedzme, musíš čakať. Hej. No ale druhá idea, že druhá rovina toho, že či sa bojím, nebojím sa vôbec. Absolútne sa nebojím AIčky. Ja som si naštudoval rôznych akože vyslovene kvantových fyzikov a výskumníkov vedomia. Som si pozrel nejaké akože rozhovory s ním. Hej. Ja som si mi písal, že zaboril som sa úplne do ďalšej akože témy hlboko. Hej, a ako takto, že veľa top fyzikov dneska začína akože, že nie všetci samozrejme, je to stále ešte níšová téma,
A stále je to akože v scientism, akože že vo vede, scientism, jak to preložíš? Vedecký svet. Akože v tom vedeckom svete, v vedeckej komunite je to ešte stále heresy, akože kacírstvo, hej. Ale stále viac, ako keby ľudí hovorí, že nedokážeme dokončiť fyziku, kým nepostavíme do centra fyziky vedomie. Jedna fyzička americká, ktorá skúma čítačky na našej DNAčke. To ešte nech poviem, hej. Toto je na ďalší podcast. Hovorí, že vedomie je príliš dôležitá časť rovnice na to, aby sme to nechali psychologom a filozofom. Nechajte vedomie vyriešiť fyziku. Hej. A sú aj jeden proste Federico Fagin napríklad, on má celú ucelenú teóriu vedomia, ktorý hovorí, že vlastne vedomie je kvantový stav. Hej. Že kvantová informácia versus klasická informácia, že klasickú informáciu vieš copy-paste, kvantovú informáciu nevieš. To, čo ty prežívaš, nevieš, vieš čiastočne povedať, čo si prežil, ale nikomu to nevieš zreplikovať. To, čo cítiš, keď spozráš na svoje dieťa. To, čo cítiš, keď, ja neviem, hej, do teba dopadajú lúče slnka a oddychuješ, hej. Že to sú veci, ktoré sú unikátne. Takže on tvrdí, že kvantový stav, hej. A vlastne tá fyzička, čo povedala, to o tom vedomí hovorí zase, že tá malá, to je nanovec, ktorá číta sekvenciu DNA, my ich máme miliardy v sebe, hej, tak dokáže robiť 100 miliónov výpočtových operácií za milisekundu. Hej? Mm-hmm. Ich kumulatívny, akože v tele, ako počet výpočtových operácií v každú jednu sekundu je nejak 1000-násobne väčší než najnovší čip od AI, hej? M4 alebo M5, hej? 1000-násobne silnejší. A to je len jedna vec. Každý neurón má v sebe že microtubulars. To sú také, a to vyzerá, akože je teória a na nej pracuje, že Robert Penrose, ktorý je, že kvantový fyzik, ocenený Nobelový fyzik s jedným ešte molekulárnym, teda neurofyzikom, jeho meno som zabudol. A oni hovoria, že tieto microtubulars sú keby kvantové úložiska. Hej? A vlastne zrazu toho, že z nejaké teórie, že keď dosiahneme ako počet prepojení mozgu v čipoch, dosiahneme singularity s našim mozgom. Tak keď toto je pravda, tieto teórie, proste, tak nikdy to nedosiahneme. Proste náš vnútorný systém je ďaleko komplexnejší. A vedomie sa nedá vytvoriť. Vedomie dáva zmysel veciam. AIčka nikdy nebude mať vedomie. Nikdy nebude žiadne AGI, ktoré proste nás akože bude ovládať a bude mať agendu. Jedinú agendu, ako môže dostať AIčka, je tak, že ju dáme my. Hej? Nikdy to nebude duša, ktorá proste riadi. Hej? Takže z toho hľadiska sa nebojím, aj keď, samozrejme, veľa zla je vo svete. Hej. Takže z toho hľadiska to môže byť nejakým spôsobom nebezpečné. Ale to podľa mňa sa už viac musíme bať akože starých zranených mužských egg než AIčky. To je problém. Hej? Takže Ficovia, Putinovia, to tam je problém. Nie akože AIčka a AGI potenciálne. Takže ja som v tábore, že vedomie je absolútne unikátne. Dáva zmysel životu a AIčka dokáže boostnúť takže kreatívne vedomie, kreatívny potenciál človeka. Wow. No som rada, že som sa to opýtala, lebo toto je, že odpoveď, ktorú som presne chcela počuť. Jednak, že nie je to vôbec čierno-biele a nedá sa to takto akože čierno-bielo uchopiť. Zároveň, že nie je podľa mňa dôvod akože tým strašiť, lebo si myslím, že veľmi veľa ľudí sa to bojí používať práve preto, že z princípu, že bojím sa to z princípu použiť, lebo nejdem podporovať toto, čo nedáva žiaden zmysel, hej, že to je úplne že iracionálne. Povedz mi ešte, že ty si v podstate v bode, kedy si rozbehol minulý rok nový projekt od nuly. Nie od nuly v zmysle, že už si značka, už ťa ľudia poznajú, čiže je to iná nula ako pre niekoho iného, ale je to niečo absolútne nové. Že povedz mi, ako ty si sa cítil v tom začiatku toho nového, po tom, čo si spracoval určitý typ pádu, keď to tak nazvem. Možno, že si to nazývaš inak, ale že mal si nejaké také pocity, že fúha, že opäť raz stojím na začiatku niečoho, čo možno neviem, ako bude vyzerať. Že lebo dnes už s tou perspektívou vieš, že sa veci daria, že to ide s tou trajektóriou nejako pozitívne, ale vieš, že keď dá sa ti vrátiť do toho bodu, že som tu opäť raz. Ja som začal tvoriť obsah v júni 2024. Hej? A to bolo akože nejaké rozhodnutie, že OK, idem do toho, idem budovať personálny brand a idem proste sa tým živiť, hej, celý. Vedel som, že tam bude brutálny backfire, že sa mi ľudia budú smieť, že ma ľudia budú proste odsudzovať, že ľudia si budú hovoriť, že
jasné, teraz si zarába ako konzultant, čo iné, keď je skrachovaný podnikateľ, hej. A to sa proste dialo. Niektorí ľudia mi písali, že to je obsah na smiech, hej, že neviem čo, hej. A ja, proste tak to je, vždy, keď niečo robíš, tak si to ľudia budú smiať. Budú ťa hejtovať, budú ťa považovať za... Jediný spôsob, ako takýchto ľudí umlčať, je úspechom, hej. A, ale na čo by sa potrebovala? Iba pre svoje ego. To je tak, hej, že či ich potrebuješ umlčať. Hej. Ale to ale je nebudeš mať, na tom, že nebudeš mať, toto počuť. áno, Čítať. áno, samozrejme, aj celkovo svoj sebaobraz, vieš, že ja som vlastne išiel z toho, že mám úplne, že že brutálnu infraštruktúru pod sebou, obrovské milióny obratu pod sebou, stovky ľudí, hej, do toho, že zrazu zase áno, robím niečo a áno, robím to od nuly, hej, ne dokonca od nuly, z hlbokého mínusu, pretože na mne ostali kopec dlhov osobných, vieš. Takže toto celé spracovať bolo náročné, preto aj podľa mňa, že ja to vnímam. Takže prvý rok kontentu bol taký, že taká že zároveň chcel som ukázať svoju expertízu, hej, čo sa mi podľa mňa tiež podarilo, ale bola to trošku aj taká verejná psychoterapia. Hej. A vlastne do toho som začal akože študovať celý tento segment, jak funguje, hej, jak fungujú proste vzdelávacie funnely, proste to, čo musíš robiť, keď začneš akýkoľvek biznis. Hej, že jak sa to robí, keď chceš byť úspešný. Hej. To som počasie pochopil, postupne som začal akože získať klientov, najal som si asistentku, že nejaký tým okolo mňa začal vznikať a začalo sa to postupne akože nabalovať. Hej, nejakú databázu som si vytvoril, nejaký prvý produkt som vytvoril, ten mi dal zase kopec kontextu, s ktorým viem dneska robiť, akože aj s AIčkou, neviem čo, vieš, všetky moje lekcie mám prepísané, vieš, mám z nich povyťahované veci, podstatné, neviem čo, vieš. No a potom som ešte na chvíľu odbočil. To bolo ešte taký posledný dno. Minulý rok, keď som sa na chvíľu akože snažil vrátiť do Dedlosu. To bola obrovská chyba. No. Nebola to chyba, bolo sa to stalo, ale... Bolo to ináč také prekvapujúce, musím povedať. Zvonku to akože čisto bez toho, že nemá človek informácie, tak to bolo zaujímavé. Hej, ono to bolo na pozvánku v podstate od Jana priamo, že teda idem pomôcť tým, keď mám názory, že dobré, ale proste nedopadlo to dobré a jednoducho bol to nejaký, že zakopnutie. Hej? Možno taký closure. Áno, že posledný, že prišiel som tam, zistil som, že tam nepatrím, že to není moja firma, že tí ľudia proste, že už to jednoducho není ten svet, ktorý som ja vybudoval. Je to niečo úplne iné a v podstate ja tam nepatrím. Hej? Jednoducho ani to není s mojimi talentami, hej, že ja som iný typ, ja som rozbiehač, aktivátor, proste hustler, rýchly, proste takéto akože štruktúry, kde ako už máš, vieš, že reštruktúry a investorov a ja neviem, hej, že to proste není na mňa, hej, že ja chcem robiť niečo iné, aspoň som to pochopil, že do toho sveta nepatrím, prijal som to a odrazil som sa hore, hej. To bolo také posledné dno, nepríjemné dno, ešte už potom, čo som myslel, že už sa rozbieham, tak som ešte raz padol a vlastne potom som si zlepšil môj pôvodný biznis model, tak sa vlastne fičím s tou komunitou a už začnem stavať akože nejaký value ladder, sa tomu hovorí, že rôzne typy produktov, aby som mal akože, aby to celé fungovalo dobre. Hej, aby si mala stabilný lead gen, aby si mala nejaký low ticket, aby si mala nejaký mid ticket, high ticket. Že zatiaľ mám len ten high ticket, ale akorát pripravujem tie ďalšie úrovne, aby proste tam bolo všetko, čo treba, aby si to vedel fičať a uvidíme, čo všetko to prinesie. Založili sme ďalšiu firmu s mojou rodinou, takže to je ďalší projekt nejaký, čo som avizoval aj na začiatku roka. Takže začnem sa rozbiehať na všetky smery. Na všetky smery, rýchlo teda, blesku. Akože tak, rýchlo, tak jak sa dá. S tým, že ty sa pýtala vlastne na... Vieš, ako si sa cítil v ten moment, ale to si celkom akože rozumiem, že dobre tomu popísal. Mňa možno zaujíma, alebo mám naplnenú tú otázku z tvojej odpovedi, takže by som to možno ešte posunula, že tým, že ja mám tú možnosť, že videla som tvoje talenty a ty si to teraz tak popísal, hej, rýchly, akčný, dynamický začiatok, hustling, proste všetky tieto veci, tak vieš, že ľudia, ktorí majú toto v sebe, takú energiu, majú zväčša veľký problém jednak, že zostať tu a teraz. Druhák prijať možno niektoré veci, keď sú nejaké limity, hej, že to chce človek pretlačiť a ono to nejde. Čiže možno taká tá akcia v reakcii, že proste čakám a mi to samé ukáže a potom sa vydám. Hej, že to sú také momenty, ktoré sú strašne náročné pre človeka ako ty s tvojimi talentmi, že
čo by si ty povedal, poradil človeku, ktorý príde a povie, vieš čo, Jaro, ale ja chcem všetko, ja to chcem teraz, ja proste vidím tú príležitosť, ja som ten vizionár, ja to chcem začať a dá sa ísť týmto smerom a týmto smerom a týmto smerom a prečo by som to nemal mať hneď a vieš, a že brutálne ambiciózny, veľmi dynamický človek, že aj ty si a darí sa ti v niektorých bodoch sa sprítomniť, keď si to tak ako veľmi akože genericky povieme, že sprítomniť, či je to spomalenie, či je to uvedomenie si. Tak čo to je za cesta, ktorú ty si prešiel, že sa tu teraz nachádzaš a čo by si poradil takým ľuďom, ktorí to cítia, vieš, ten tlak v sebe? Akože takto v prvom rade sám sebe by som potreboval poradiť, lebo miestami mám problém niekedy akože že vykonať, čo treba, lebo už chcem robiť niečo ďalšie. Hej. Takže tam jednoducho dobre funguje robiť v nejakom tíme, ktorý sa spolieha na teba, hej, že má tam to accountability okolo seba, vieš. A jednoducho mať nejaký projekt management, nejaký task list, proste niečo, nejaké priority a vyhradiť si čas na ich vykonávanie. Hej. Samozrejme, že mne veľmi dobre funguje presne, že v tomto zrýchlenom móde, keď som, že proste chcem sa venovať aj niečomu inému, že dokážem ten admin robiť že extrémne rýchlo. Ešte dneska s AIčkou, že vieš nechať napísať maily, tamto, vieš, že proste povybavuješ, čo treba, zdeleguješ všetko, čo sa dá. Takže postavíš proces, hej, že ja teraz každú chvíľu točím nejaké Loom video a hovorím, že toto, takto, hej, že proste dám tú inštrukciu a dám to preč zo stola, hej. A potom si vlastne vytváraš ten priestor na tú kreatívu a na to realizovanie tých Čiže optimalizuješ svoj čas takýmto spôsobom, hej, aby si mal ten priestor na to. Blokujem si kalendár, by som mal čas sa hrať. Čiže väčšia disciplína v tvojom kalendári znamená väčší priestor na hranie, ktoré ťa reálne naplňa a baví, hej? Ale to hranie je zároveň akože má v sebe zmysel, hej? Že to nerobím proste zo srandy, ja tým sledujem nejaké strategické ciele. Hej? Len vždy, keď sa snažíš postaviť niečo nové, hej? Napríklad nejaký nový proces tvorby obsahu, hej? Škálovateľný po veľkej škále, čo teraz napríklad jedna z vecí, na ktorej robím, do toho samozrejme pripravím stále nejaké vzdelávacie nové materiály do komunity, tak vlastne, že ja teraz pripravím len AIčkové vzdelávacie materiály, nič iné. Pretože všetko, čo vlastne tých ľudí učím, viem rovno dať aj návody, ako to robiť s AIčkou. Vieš? Takže do tohto úplne switchujem, lebo podľa mňa, že to je dneska už len cesta správna. To je strašne zrýchliť. No ale hej, že sleduješ nejaké tie strategické priority. Proste, že čo ten biznis potrebuje dosiahnuť. Hej, a že keď niečo nové tvoríš, tak zvyčajne tam máš aj keď tvoríš nejaký proces, ktorý odovzdávaš, tak on sa ti vráti za pár mesiacov. Vieš? Že nie hneď. Keď niečo urobíš hneď, nejakú administratívu alebo tak máš okamžite vykonané a nemusíš čakať na 3-4 mesačnú návratnosť času. Takže rozumiem. Ale ty si veľmi kreatívny človek a veľmi akčný, čiže toto vyžaduje určitú dávku disciplíny. Vieš, aj schopnosť prioritizovať. Podľa mňa skúsenosťou, že vlastne vieš, že sa nevyslobodíš, pokiaľ to neurobíš. Vieš, a umieraš pri tých činnostiach. Áno, viem si to predstaviť. Akože viem si hneď by som ti povedala 10 činností, pri ktorých viem, že zomieram. OK, čiže je to niečo, čo vnímaš, že vlastne stále ti to nie je prirodzené, lebo to je to, o čom ja stále v talentu hovorím, hej, že to sa nestane prirodzeným, ale sú určité body styčné, ktoré si vieš povedať, že OK, v tomto sa proste viem zlepšiť a do určitej miery viem spraviť nejaké veci, ktoré mi pomôžu v tom bigger picture. A ešte späť, ale ešte tu na chvíľu ostanem, že stále ma zaujíma to, že si povedal, že sám by si chcel vedieť, že ako sa to možno dá, že spomaliť, alebo že akým spôsobom sa dá lepšie toto korigovať. Tak čo ty robíš preto, aby si nelietala ako handra, ktorá akoby, že toto ma zaujalo, idem tým smerom, a toto ma teraz zaujalo, a tu by som chcel začať, hej, že lebo to sa nedá. Čiže čo ty v ten moment urobíš, keď ťa napríklad oplachne, že ide tá tsunami na teba, hej, ktorá hovorí, že Jaro, poď, toto je pecka, to musíš robiť. A teraz ty vieš, že hlava vie, že to nie je asi dobrý nápad, srdce by to chcelo, že čo v ten moment spravíš? Nechám si presať v kalendári na hranie. Čiže máš, že tsunami kalendár, hej? Taký akože popri to. Na mňa nefunguje timeboxing. To je pre mňa príliš zväzujúce. Jediné, čo funguje, že si vyblokujem kalendár a dám si, že focus time. Hej? A v ňom sa snažím robiť tie veci, čo potrebujem
ale zároveň viem, že tam mám nejakú rezervu na nejaký exploring. Hej. Mhm. Takže takto sa s tým asi ja pokonávam. Hej, že ja to mám tak rád, akože túto, trošku tak, akože tú, povedzme, že divergenciu, Mhm. a vnímam ju, že mi je prirodzená aj z mojich talentov, že nebudem proti tomu. Vieš, že niekedy to proste pustím a idem jednoducho s flow a s tým, čo jednoducho chcem riešiť práve. Mhm. Samozrejme, za predpokladu, že vy doručíte veci. Niekedy ich možno doručím o trošku neskôr. Napríklad chalani od pondelka čakajú na nejaké 3 videá, čo mám nahrať. Už som ich mal nahrať, nejsú ešte. Viem, že Michal pošlem zajtra. Hej. Čiže zväčša to akože doručí, že keď už niečo slúbiš, že to urobíš, ale môže to trvať dlhšie, lebo ti do toho vstupujú veci, ktoré sú pre teba rovnako dôležité. Hej? Keď ma napríklad spúšťali funnel a vedel som, že ho chcem spustiť proste 9. januára, tak som proste tých prvý týždeň januárových to proste spravil. Hej. Čiže dneska napríklad tie videá, ja viem, že sú dôležité, aby nám začal lepšie fungovať funnel, to, čo potrebujem natočiť. On funguje fajn, ty si verím, že 2 dní to nezabijú. A ja som chcel niečo iné dokončiť ešte. Tak proste... Už sa za to nebičuješ? Alebo takto, bičoval si sa niekedy za to, že som málo disciplinovaný, som málo štrukturovaný, proste neplním tie ciele. Vieš, že jak tí iní ľudia, hej, že sa takáto tendencia sa porovnávať, že bičoval si sa za to a robíš to ešte? Vieš čo, menej. A inak asi mi pomohla aj naša konzultácia. Teším sa. Lebo vlastne, hej, že zistil som, že nikdy nebudem taký. Hej, nikdy. A bodka. Proste, a čo? Hej, že iným spôsobom dosahujem ja veľké veci. Práve cez tie moje influence talenty a cez iných ľudí. A preto sa podľa mňa aj teraz rozbieham. Lebo mám okolo seba tým už niekoľko veľmi šikovných ľudí, ktorí mi riešia veci mnohé, ktoré proste by som ja nikdy nedal. A to chvíľu trvalo, keď som si ten tým ako nabudoval okolo seba. Ja keď som bol alone, akože lone rider, tak samostatný proste, že sám, tak to je najhorší stav, ktorom ja môžem byť, ktorý som strašne pomalý. Ja potrebujem okolo seba ľudí. Bez toho ja neviem fungovať. Ako náročné je toto prijať, že tá spoločnosť možno niečo očakáva, my sme vybudovali nejakým spôsobom, ako by sme mali fungovať všetci plošne, hej, že máme taký nejaký rámec, že toto sa patrí, tak to máme všetci pracovať a teraz nikto z nás do toho rámca takmer nezapadá. A ako sa to dá prijať? Ako si to prijal? Tak hovorím, že som mi s tým pomohla trochu teraz, že fakt, že mi tam akože, že pár struniek mi zahralo a akože a tak spätne som sa pozrel, jak sme tu sedeli a bavili sa o tom, ktoré podľa mňa táto talentová analýza je ináč nebezpečná. Lebo že dokáže ti zmeniť identitu. Alebo proste, že na vysokej úrovni svojej personality ti dokáže pustiť nejakú zmenu. Keď je pozitívne, to super. A zatiaľ mám skúsenosť s pozitívnymi aj spred 10 rokov, keď som si robil takýto talent test a aj teraz. Ale je to podľa mňa akože veľmi silný nástroj. Je to veľmi silný nástroj a preto je podľa mňa zásadné, že ak to s ním pracuje, že to je podľa mňa to, s čím my dnes akože naozaj sa snažíme tým ľuďom, že keď aj prídu, tak povedať, že čo je preto dôležité, aby ten proces dopadol dobre. Vieš, že keď aj začnú challengeovať, že mal by vyzerať takto, alebo prečo to máte takto, tak vieme, prečo to tak robíme, aby tam ten dopad bol pozitívny. Lebo vieš, čo som si uvedomila za tie roky, čo to robím, že jedna veta dokáže človeku zmeniť absolútne všetko. Hej, že jedna veta, ktorá sa ti takto zarie do hlavy a ostane tam roky a ty od nej sa stále vlastne drážaš. Ja používam ten NLP model, ktorý hovorí, že prostredie, správanie, schopnosti, hodnoty presvedčenia, identita duchovno, že zmeny na vyššej úrovni prinášajú zmeny na nižšej úrovni. Hej? A preto hovorím, že tento nástroj pracuje vlastne už na tej identite. Hej, pracuje aj na presvedčeniach a schopnostiach, ale on už na tej identite, čo je vysoká úroveň. Hej? Takže je to fakt akože mocný nástroj podľa mňa na transformáciu. Hej, a nehovoriac o tom, že keď to robia týmy a tá dynamika, hej, že vedia medzi sebou akože lepšie potom kooperovať. Dneska sme ináč na Q&A z komunity zase riešili Gallup. Pýtal jeden člán, čo nebol na tvojom segmente, pýtal, že čo hovoríte na Gallup? My, že nebol si na tom, že nie. Ja sme mu tam hovorili zase vlastne nejaké skúsenosti, tak no. Takže... Super, teším sa, že to tak vnímaš. A inak náš barter bol aký dobrý, že? No perfektne. Že úplne win-win vlastne. Ja si myslím, to je správny barter, že? Tak to má byť. Zaujíma ma ešte, že trošku viac tá tvoja hĺbka, lebo
ty si v tom veľmi zaujímavý. Vieš, že keď ťa niekto stretne, akože možno na nejakom networkingu, tak vidí Jara, ktorý sype proste informácie, obsah, lebo si naozaj mudrý, proste skúsený človek. Vieš toho veľmi veľa, vieš sa baviť o takmer čomkoľvek. A je to veľmi zaujímavé. Ale potom, akože ja som mala tú možnosť v určitých momentoch ťa zažiť v takej inej rovine a bolo to pre mňa až zaujímavé, hej, že viem, že keď sme sa napríklad minule rozprávali a potom sme sa lúčili, tak sme mali taký akože zaujímavý moment toho, že niečo nás tam čaká, nevieme ešte čo, hej, a že taká sila rôznych momentov, ktoré vlastne cítiť z tej tvojej osobnosti, ktoré sú ale viac tak akože v nejakej inej úrovni, hej. A mňa by toto zaujímalo, že aj keď sme sa rozprávali na konzultáciách, tak to bolo viac o tom, že chceš byť čo najbližšie k sebe, hej? Že chceš byť čo najviac ten autentický, čo súčasťou tej tvojej autenticity je aj táto hĺbka, ktorá možno je pre niekoho ťažko uchopiteľná. Že myslíš, že to je pre niekoho prekvapujúce, že taký biznis človek, taký prosto, že AI, dopredu, pokrok, je vlastne človek, ktorý má takú obrovskú, možno až duchovnú sféru? Že zažil si napríklad aj takú reakciu, že prekvapenia, alebo ako to celkovo vnímaš? Toto bola inak jedna z silných vecí na tej analýze, že som to vlastne zase prijal. Že ja som sa snažil ísť s tým scientism cestou, lebo tak sú všetci úspešní ľudia nastavení, hej. Super racionálny, čo nevyskúmané, to bullshit, hej, že spiritualita nič neexistuje, alebo proste sme biologická náhoda, hej. A to je smutný svet pre mňa, vlastne som si uvedomil. A je to v poriadku, že vlastne som sa tým pádom priblížil trošku bližšie k tomu. Hej? Ale každopádne podľa mňa, že nie každý dokáže ty si to tak povedal, hej, tú hĺbku, alebo toto akože reflektovať. Hej? Že nie každý chce akože ísť do tej hĺbky. A vlastne, a čo je to vlastne tá hĺbka? Hej? Že nejaké akože hlboké porozumenie našich motivov, alebo aj, ja neviem, že v podstate, že čo je vlastne podstata života, hej, a podstata našej existencie. A neviem, že tieto veci, áno, sú pre mňa extrémne dôležité. A naplňujúce ma, neviem. Teraz som sa možno trošku... Nie, myslím si, že sa, nie že stratila, ale že je vidno, že nad tým vlastne uvažuje, že ako veľmi je to komplexné pre teba, hej, že ja som teraz čítala v januári knihu od, myslím, že Lisa Miller sa to volá The Awakened Brain. Neviem, či si čítal. A to je vlastne kniha, ona je psychologička, vedkyňa, možno aj psychiatrička, to si teraz dobre nepamätám. A ona hovorí o tom, že je presvedčená a vlastne skúmala to celý život, robí vedecké tieto prieskumy, že je presvedčená o tom, že spiritualita a spirituálny rozmer alebo duchovný rozmer pomáha človeku v riešení akýchkoľvek mentálnych disbalancí, či už úzkosti, depresie a podobne. A ona to všetko reálne... Tak, aj biznis. Tam je veľa disbalancie. A teraz, že ona toto vlastne všetko skúma a hovorí, že je úplne presvedčená, že aj na fyziologickej úrovni toho mozgu ako takého sa dejú zmeny. V momente, kedy si rozmerovo v tom duchovne a keď nie si, hej. Čo Dispenza tie svoje pokusy všelijaké, proste on to tiež ako tvrdí, hej, že je stále viac a viac tých ľudí. A že ja som aj títo kvantoví fyzici, ktorých som spomenul, vlastne tam tiež smerujú teraz. No, vieš, si to myslím, že celé to konverguje k tomu vedomiu. Tak. Ako základným princípom dávania zmyslu proste a celého zázraku existencie. Tak. A že prečo si myslíš, že sa tomu ľudia bránia? Lebo realita je taká, že podľa mňa tú hĺbku máme úplne každý, ale niekto stojí a skočí a niekto stojí a otočí sa a ide preč. Že prečo myslíš, že sa tomu bránia? Lebo niekedy je to až, že retoricky bránia. Vieš, že až také, že to není pre mňa, to sú hlúposti, vieš, a silné, akože veľmi silné slova, že cítiš až taký hnev voči tomu. Že prečo by niekoho malo hnevať, že niekto druhý v niečo verí. Alebo že to nedáva zmysel. Podľa mňa je to normálne kultúrne. Proste celý západ odišiel od tohto spolu s vedeckou revolúciou. Úplne nový narratív sme prijali. Hej, a tú duchovnosť sme úplne pustili preč. Hej. A stále viac hlasov hovorí, že duchovno nám tu chýba teraz. Hej, však pozrite sa na všetky tie indigenous kultúry, ktoré sú vlastne v tom
celý život. Oni zase nerobia také úžasné veci v materiálnom svete. A teraz to potrebujeme spojiť. Hej. Takže preto stále... Hej, Myslím, že to je normálne kultúrne západná civilizácia sa úplne stratila v tomto. Hej. A dosiahli sme aj vďaka tomu obrovské veci, ale teraz sa potrebujeme vrátiť späť. A ešte som chcel k tomu povedať, že ja som celý život od detstva cítil obrovský nejaký tvorivý potenciál. Hej. Som hovoril, keď som bol, strašne sa nerobili za to srandu, sme sa rozbavili, že čím chcem byť, keď budem veľký, ja som hovoril, že chcem byť výnimočný. Hej. Takže to je trošku aj zakomplexovanie asi. Ale... To je pekné. Potom som to vyžral na základke totálne. Proste priemernosť je to najlepšie, čo môžeš urobiť. Hej. Keď chceš mať kľud. Áno, keď chceš mať kľud. A vlastne ten tvorivý potenciál, akože ja cítim v tej duchovnej rovine. Vieš, že vyslovene niečo vo mne, čo chce akože, že rásť, tvoriť, proste expandovať. Akože že ten svoj, ja neviem, pozitívny dopad na svet. Hej? A teraz, že plne ťažké oddeliť, čo ego, čo je naozaj tá túžba vedomia prejaviť sa v tomto svete. Hej? A vlastne aj tými technikami vracenia sa k sebe, hej, cez tú akože, že prítomnosť, alebo nech spomalenie, meditáciu, alebo niečo, sa snažím ako keby, aby tam bolo menej toho ega, ktoré tam je, stále tam je, samozrejme. Menej toho strachu prejaviť sa, lebo to tam tiež stále mám. Hej, stále sa bojím povedať tak veci, jak si myslím. Preto aj teraz mám takú trošku, že tvorivú, nie že chcem povedať krízu, ale proste pretváram si svoju obsahovú stratégiu, že jak vlastne chcem komunikovať. Hej? Že trošku s tým teraz akože že bojujem, lebo to, čo som tvoril doteraz, akože z niektorých častí mi to prišlo, že fajn, ale z niektorých častí by som rád vniesol tú hĺbku do toho nejako a nejak šikovne to spravil, aby to dávalo zmysel. Hej? No a teda viac načúvať tomu tej čistej túžbe, tej túžbe vedomia prejaviť sa. Lebo podľa mňa niečo v nás stále sa snaží tlačiť k tomu, aby sme sa posúvali dopredu. Aby sme jednoducho, hej, že dáva nám to prekážky do cesty, ktoré bolia. Hej. Vždy, akože každý dobrý život sa nezaobíde bez bolesti, lebo minimálne posilka, proste musíš tam chodiť, keď sa chceš cítiť dobre a bolí to. Hej. Čiže tie výzvy k nám chodia a ten život nás stále sa snaží akože potlačiť choď, hej? Že rozviň sa. Hej? A toto ja som možno cítil od mala, alebo relatívne skoro som to začal cítiť. A cítim to dodnes. A chcem to počúvať a strašne chcem akože fungovať v tomto svete ako plusový element pre tento svet. Že to je moja naozaj obrovská túžba. Samozrejme, že tam mám aj materiálnu túžbu, ja chcem aj ten úspech, hej, a trošku moje ego chce ukázať všetkým tým hejterom, že chlapci, akože stále je sa na môj úspech proste, hej. Áno. Ako, hej. Je to tam a proste neviem si nič urobiť, hej, že mám aj, že zase neviem, že... No si ho vedomý, to je dobrý krok. Áno, proste to ego tam je jednoducho a neviem ho úplne umúčiť, a občas vidím, že proste sa ozýva a že ma nejakým spôsobom stále drivuje. Čo nemusí byť akože hneď aj zlá vec. Hej? Že to je... Tiež to ego na niečo slúži, lebo evolučne nám ho bolo dané. Hej? Tak máme a treba sa s nejak pokonať. Asi je to dobrý slúha, zlý pán. Veľmi, áno, súhlasím, absolútne. Tu je zaujímavé pre mňa vždy čítať Toleho, že tam, ako on rozpráva o tom, že vlastne už len to, že mať cieľ je vlastne túžba ega. A to sú také zaujímavé momenty, hej, že uvedomovať si to ego aj možno v situáciách, v ktorých by sme ho nečakali a stále je tam aj tak prítomná. My si to argumentujeme tým šľachetným, čo za tým akoby chceme, či už je to nejaká pomoc, podpora niekoho alebo niečo. Čiže je prítomné všade a asi je to v poriadku. Otázka je, do akej miery si ja kontrolujem tú vnútornú motiváciu a do akej miery je reálne autentická. Tuto možno vie, že prečo je aj tá hĺbka v tých talentoch pre mňa dosť zásadná, je, že ona nám to ego tam krásne ukazuje. Ona ukazuje tú potrebu mojej prírodzenosti. Ona ukazuje, že ja keď mám tento talent, tak mi je toto konkrétne prirodzené, toto chcem robiť, takúto mám potrebu, takúto mám vnútornú motiváciu. A keď tomu porozumiem, oveľa ľahšie viem povedať, či to je z polohy ega, alebo z polohy autentickej prírodzenosti, alebo autentickej potreby. A že tam tiež vieš ísť do úplne inej hĺbky v každom tom svojom talente. OK. Vieš, že aj tento rozmer tam
tam je. Akože vo všeobecnosti v tom. Vo všeobecnosti, áno. Hej. Ako ty, teraz si povedal takú zaujímavú vec, že to prepojenie toho, že vlastne chceš, aby aj táto, aspoň ja som to teda tak vypočula, že parafrázujem si to pre seba, že chceš, aby aj táto tvoja časť, ktorá má tú hĺbku, má ten rozmer, bola prenesená do toho, čo tvoríš, hej? A ja si tiež niekedy tak hovorím, že ja by som veľmi chcela a trošku si tak ujíždím na svojich solovkách, kde dávam naozaj zo seba tak oveľa viac a že veľmi by som chcela toto dávať ďalej, lebo mi to dáva zmysel. A teraz, že áno, to prepojenie s tým biznisom, že je ti to, že prečo je to niečo, s čím bojuješ? Prečo je to nejaká cesta, ktorú zisťuješ? Sú to slova, ktoré sa chceš verejne viac naučiť používať, alebo že v čom to väzí? Možno je to strach, vieš, že keď pozeráš na ľudí, jak Dalibor Cicman a proste títo všetci strašne racionálni ľudia, super úspešní, tak oni proste to neriešia. A akože som s Daliborom dobrý kamarát, si dovolím tvrdiť, ja sme spolu strávili v nejakých biznis komunitách, alebo aj akože, že veľa času a ja som sa snažil aj tam vnášať akože tú hĺbku a podľa mňa sa mi to aj darilo, hej? Že do tej biznis komunity nejakým spôsobom. Ale zase z druhej strany išiel, teraz nehovorím, že od neho, ale že som videl ako keby v tých úspešných ľuďoch práve ten opačný, ako keby taký veľmi racionálny, ale zároveň akože to nehovorím teraz nejak hanlivo, hej, že tí ľudia sú brutálne disciplinovaní, brutálne šikovní, inteligentní, proste nastavení, že extrémne dobré, že veľký rešpekt im. Aj žijú podľa akože hodnot, že nevždy to majú pomenované ako spiritualita, proste ale ja neviem, je to nejaká akože integrita, hej? Je to nejaká morálna zásada a podobne, hej? Že toto to neznamená, že ty si iracionálny, lebo to tiež sa vieš veľakrát, že keď si duchovne spirituálny, tak si iracionálny aj emočný, ale to taktiež nie je. Hej, takže možno som sa trošku aj zlákol z tej druhej strany, som videl, že úplne iný prístup, a ktorý prináša obrovské úspechy a možno, že viac som chcel akože tým smerom ísť, hej. A teraz čo, je ti to viac jedno? Stále mám podľa mňa trošku strach asi, akože o tom to nehovoriť, ale poviem ti jednu vec, hej. že ja vyslovene si teraz akože, že normálne, že nalaďujem svoje vnútro na prosperitu a úspech. Hej, že vedome to robím, hej. Vedome to robím proste normálne, že jak sa hovorí manifestácia, hej, tak také niečo proste vedome robím opakovane každý deň. Proste dostávam sa do emočne vyššieho stavu, hej. A teda myslím, že sa mi to zatiaľ celkom darí, akože vnútorne držať tú energiu tak akože vyššie. A tým pádom toto mám aj zaznamenané, že keď mám zase super úspešný. Presne tak. Ja ti to potom, budeš to mať ako budíček. Vieš, ale akože ja už teraz som akože dosť úspešný. To už je akože tá vieš, že to je, že čo je ten úspech, hej? Že pre človeka, ktorý je vo vyššom vedomí. Ešte pre mňa je dneska úspech, vieš, ja si zarobím lepšie než CEO proste firmy rôznej, hej. Akože možno nie banky, hej, ale ako CEO väčšiny e-commerceov v Československu, hej, že si zarobím tým, čo robím dneska lepšie. Hej, že to je podľa mňa že super úspech, vieš, že to je ultra úspech za mňa. Hej, že ja už dneska, hej, že presne, že vytvoríš si, že dostatočne veľa zdrojov na to, že proste môžeš normálne v kľude žiť, môžem splácať dlhy. A fičíme, hej? Toto je skvelé, že ako to máš, že aj toto musíš mať na veľa úrovniach prijaté, keď o tom vôbec vieš rozprávať. No už teraz, hej, ja som mal srdečne povedať to, že jak som brutálne finančne akože zle dopadol. Extrémne. To je proste masaker. A ja si myslím, že by to ale naozaj, že 99 zo 100 ľudí nepovedalo, hej. Že to sú veci, ktoré o niečom svedčia. Vieš, že ale vieš, čo je taká vec, že my podľa mňa veľmi tabuizujeme určité veci, ktoré netreba tabuizovať, lebo ich zažíva veľmi veľa ľudí. Vieš, a že potom to niekto povie. Ja som teraz úplne, akože poviem, že blbosť v úvodzovkách, hej. Ale že ja som dala teraz na LinkedIn taký post o tom, ako som ja spravila chybu, proste, keď som bola mladá a teda zobrala som si nie svojho muža, čo mám teraz, ale teda muža predtým. A vieš, koľko ľudí mi napísalo? To bolo, že desiatky ľudí do chatu mi napísali, že zažili rovnakú vec, alebo že strašne sú šťastní, že to niekto konečne povedal, že proste mladí sa zobrali, zle to bolo, neviem niečo. A ja si hovorím, že prečo ja by som sa mala bať povedať o tom, že som možno spravila v nejakom bode chybu a zobrala som si niekoho, koho som vlastne možno necítila, že si mám zobrať. Že prečo je to niečo, za čo sa mám hanbiť, alebo mám sa bať to povedať, keď žije na svete určite kvantum ľudí, ktorí zažili podobnú vec. A to boli také správy, že každú jednu správu som tak citlivo čítala
A hovorím si, to není možné. A my toto tabu robíme vo veľa veciach. Mm. Strach vieš, o peniazoch rozprávať. Že keď som zlyhal v niečo, keď som spravil zlé rozhodnutie, lebo prečo? Vieš, Čo je, určite tam je trošku, v mojom prípade tam bol aj trošku taký akože strach, že keď by som to otvorene akože povedal, že ľudia nebudú chcieť sa ňou robiť napríklad, lebo že fail, vieš. Vieš čo, ja by som zase bola taká, že práve preto chcem robiť. Hej, tak bol viacerí, presne, no. Tak bol väčšina, akože stále je tam ten veľký tábor, že áno, a také je proste mimo, hej. to budú vždy, to je v poriadku. Vieš, ak to nič nerobí, nič neskazí, vždy, keď sa o niečo pokúšaš, že výsť z priemeru, tak budeš akože ostrakizovaný, to je dobré slovo, alebo proste nejakým spôsobom akože budeš odsudzovaný. Aj keď budeš robiť všetko, čo najlepšie na svete, jak vieš. Že každý jeden úspešný človek je in the spotlight a vždy bude mať veľa hejterov. Vždy. To je proste základné pravidlo ľudskej, alebo jedno z normálnych sociálnych. Je spoločenské pravidlo, hej. Takže, hej. No dobre, a teraz v tom bode, v ktorom sa teraz nachádzaš, to znamená, že je to cca 2 roky od toho, čo si začal sa znova nejako stavať na vlastné, medzi tým teda dobre jedna uhybka, ale teda vrátka späť. Teraz už je to v podstate nejakým spôsobom rozbehnuté, vidíš nejakú pipeline do budúcnosti, vidíš, že to ide dobrým smerom, je tam nejaká stabilizácia, rozrastli ste sa aj ako rodina, hej, že naozaj, že veľmi pekné veci vlastne prichádza tá stabilizácia toho, že možno som si niečo vybojoval a teraz trošičku môžem sa tak možno aj vnútorne ukludniť, že OK, že ide to dobre a môžem sa sústrediť na to, čo ma baví, hrať sa a podobne, že to som sa chcela opýtať, či tento stav, že ja keď ho takto zvonka, vieš, popíšem, že mám len určité percento informácií, že mne sa to javí tak, že akože si môžeš tak sprieť, že dobre. V biznise si to nemôže nikdy úplne urobiť. No, ako toto vnímaš? Každý biznis bude narušený inými biznismi, skôr či neskôr. Hej? A to je teraz, že čisto proste entropia, hej? Fyzikálny zákon. Kde nejde energia, tam ten systém proste sa rozpadne. Hej? Ktorýkoľvek systém, ktorý nemá peniaze, sa začne rozpadať. Lebo peniaze sú tá vitálna energia, ktorá poháňa systémy. Hej? Čiže a entropia v biznise, ako takomto, ako robím ja, že veľkej časti online, neviem čo, vlastne funguje tak, že vlastne je priamo umená energii, ktorú sú do toho kreatóri toho systému schopní vložiť. Hej? To znamená, že samozrejme, že niekedy vieš, keď hlavne vytvoríš veľkú firmu, ktorá má stovky ľudí, tak vlastne tí ľudia živia ten systém tou energiou, hej? A zabraňujú tej entropii. Hej, obsluhovaním zákazníkov, čistením priestorov, hej, že všetkým dokopy, čo proste biznis robí. Hej. A preto akože, že keď je to ešte v tejto fáze, že ten biznis sa buduje a stále ten hlavný pridávač energie som ja, aj keď už našťastie nie jediný, tak proste musím ju tam vkladať. Hej, a nie je málo. Takže si akože tak vydýchnuť, že hej, že ale možno teraz minimálne vydýchnuť, že super, že konečne to začína sa podobať na biznis, má to proste akože, že zaujímavé revenues, ktoré rastú a mám kopec ideí, jak môžu byť ešte väčšie a tak no. Ale akože, keď ešte sa vrátim k tomu egu, že ja keby som nebol v takej situácii, do akej som sa dostal, že proste musím splácať z minulosti veľa peňazí, tak ja by som možno sa tak akože vykašľal na dosahovanie vecí. Ja by som kľudne išiel niekde do pralesa, ty kokos. Do žúle. Venoval sa rodine a spirituálnemu rozvoju. Čiže stále ťa tam tá zodpovednosť za niečo ešte akoby neuvoľňuje dostatočne na to, aby si odpálil sa niekde. Ja proste musím tie peniaze vrátiť. Takže a to považujem, lebo som toho schopný, tak to považujem za moju povinnosť, že mohol som to odpískať nejakým personálnym bankrotom, ale not your style. Hej. Rozumiem. Posledné 2 otázky mám na teba. Prvú otázku mám, že nás počúva veľa aj podnikavých ľudí a už aj podnikateľov a podnikateľky, tak čo im ty vieš ponúknuť aktuálne? Že keby spadali, že Jaro, vedela som o ňom, ale toto, čo som teraz počula, sa mi páči sa mi on, chcela by som sa dostať k nemu bližšie. Ako môžu?
Ďakujem za otázku. Tak ja mám vlastne komunitu. Miliónová evolúcia sa volá. Učíme sa tam budovať firmy. Hej. A funguje to tak, že tam chodia okrem mňa teda na pravidelné otázky a odpovede ďalší mentori. A na HR, na financie, na marketing, pravidelné workshopy o AI, o všetkom možnom. Hej, ja vytváram ten AI obsah do toho tiež. Proste je to ako keby miesto, kde sa stretávajú podnikatelia, zvyčajne online, ale 6-krát do roka aj offline, a kde sa vzdelávame. Náš hlavný cieľ je naučiť sa budovať firmu lepšie. Hej? Čiže toto robíme s môjim tímom a to je akože hlavný teraz teda môj produkt. Hej? Čiže týmto spôsobom robím s ľuďmi. V rámci akože toho vstupu do toho je teda akože veľmi veľa hodnoty je už nabudovaných workshopov, ale aj nejaká know-how odo mňa, hej. A zároveň takže sa snažím prinašať stále niečo nové, aj toto spirituálnu energiu do toho. Lebo zase čo vidím, že pokiaľ je ten človek zaseknutý vo svojej hlave, tak ti žiadny tool nepomôže. A to vidíš už z výrazu tváre. Dneska jeden člen komunity, ktorému sa neúplne darí, hej, že to už akože som dal feedback, že to vidíš, že jednoducho niečo ho blokuje a to niečo nie je, že v jeho prípade je to trošku ten biznis model, ale vieš, že každý biznis model potrebuje najprv skúsiť, akože predtým, než sa prekope celý, akože best practices iba, vieš. A ty keď akože si povieš, že toto nechcem chápať a tohto sa nechcem pustiť a toto neviem a proste tak vajatáš, namiesto toho, aby si niečo vyriešila, tak proste sa furt vieš točiť v kruhu a z toho kruhu ťa nepúšťa tá hlava, taká tá slapota, ktorú nevidíš. Proste, že tú prekažku, ktorú si sám sebe, ktorú nevidíš. A toto presne som aj ja teraz videl vlastne v tom období, kedy som vlastne po tom celom páde, kedy som najprv akože sa opäť zatiahol, potom som sa začal otvárať svetu, že vlastne to je veľmi zradné, keď akože sa postavíš sám sebe do cesty. Lebo vlastne z princípu nevidíš, čo ťa blokuje, keď si to sám ty. Hej. Ty akože, že ty polena, čo si hádžeš pod nohy emóciami, ktoré cítiš, ktoré ťa skľúčujú, stresujú, drtia vlastne, hej, znútra. Potom nečudo, že nemáš tú energiu tvorivú, aby si do toho systému vnášala stále akože fresh príliv proste kreativity a toho kreatívneho potenciálu. Namiesto toho tam vnášaš strach proste a tie emócie nepríjemné, čo cítiš. Preto treba proste riešiť... Primárne treba riešiť to, že kto som, čo mám v sebe a ako s tým mám pracovať. Jednoznačne. Mám na teba poslednú otázku, aj keď nerad, ale mám ich ešte veľa, ale posledná otázka. Čo si pre seba praješ? Chcel by som byť čo najlepší otec. Aby som mal priestor na svoje dcery. 3 baby. Aby som s nimi mal trpezlivosť, aby som ich vedel previesť proste tým komplikovaným obdobím, ktorým detstvo je. Lebo tie emócie jednoducho to s nimi akože zametá, ako totálne. Takže byť ten prístav doma, že tá stabilita. Milo som videl také reelsko, že ženy sú ako tá voda a muž musí byť ako ten kamenný prístav, ktorého sa tá voda rozbíja, ale on tam stále je na mieste a nehybe sa. Okay. Takže toto by som si pre seba prijal, akože v rámci rodiny a myslím, že tento typ energie mi pomôže aj v biznise. Môže byť tým prístavom pre tých podnikateľov, ktorí za tebou prídu a sú zmetení a nevedia, čo sa ale... Hej, povedzme, no. Wow, super. Veľmi pekne ti ďakujem, že si tu bol dnes so mnou a ďakujem ti za všetky témy, ktoré otváraš, lebo je to veľmi dôležité a prajem ti nech miliónovej evolúcie čo najviac tých podnikateľov, lebo ja si myslím, že to nie je len o tých, čo začínajú, je to proste o každom, kto chce posúvať seba, svoj biznis a že akékoľvek vzdelávanie nielen v biznise je proste úplne kľúčové. Hej, evolúcia je pre už ľudí, čo majú nejaký biznis. Dokonca. Takže, a týmto ďakujem vám pekne za peknú debatu, hlbokú debatu o tú energiu. A super, teším sa. Krásne.